Pre rodiča je málo čo dôležitejšie ako pohľad na deti, ktoré sa tešia do školy. Preto som šťastná, že sme sa s Miškom zhodli dať do školy v krásnych sadoch Tadáška, Žovku aj Anešku. Ja som skôr pragmatik, vždy som si myslel, že najlepšie je mať školu pod nosom, až neskôr som si uvedomil, čo je naozaj dôležité. Kvalitná výuka je samozrejmosť, no zároveň dobrá atmosféra, pohoda detí a ich radosť z toho, čo ich v škole čaká. V sadoch ju naše deti pociťujú. Za 2 roky, čo sme tu, som pochopil, vďaka čomu to je. Škola a všetko okolo nej. Príroda, vzťahy, komunita rodičov, to všetko tvorí prirodzene prepojený celok. Takéto komunitné prostredie podporuje zdravšie vzťahy medzi deťmi a rodičmi. Je tu menší kolektív detí. Stane sa, že aj počas roka príde do triedy niekto nový, no nie je s tým problém. Deti sú otvorené, síce sa doťahujú, samozrejme, ako všetky deti, ale keď treba, vedia spolupracovať a majú sa navzájom rady. Naša najstaršia dcera Žovka tu prestupovala z inej školy v 2. ročníku. Najprv sme sa báli, či sa tu naučí toľko ako na verejnej škole, ale zistila som, že tieto moje obavy boli zbytočné. Som vyštudovaná učiteľka a celý ročník po Žovkinom prestupe som porovnávala, čo sa učí dcera tu a čo je bývalá spolužiačka. V sadoch samozrejme tiež plnia riadne štátny vzdelávací program, ale všetko vrátane školských a mimoškolských aktivít je krajšie a príjemnejšie prepojené. Mozog sa lepšie rozvíja, keď sa dieťa hýbe. V sadoch sme hneď v lese. Veľa rodičov chce, aby ich deti trávili čas v prírode, ale nemajú priestor ísť s nimi von. My našťastie tento problém nemáme. Po škole tu často zostávame aj dlhšie, ideme na huby, ochutnáme, čo rastie v lese, všetci máme veľmi radi čerstvé kysličky a maliny. Často si domov nesieme aj zababrané deti. Zablatené topánky, to je to najmenej. Najdôležitejšie pre nás je, že naše deti nie sú zo školy vystresované, baví ich to tu a chodia sem rady. A my spolu s nimi.